Radšej si nabiť našetriť? Alebo si zobrať hypotéku? Čo sa viac oplatí? Poďme si ukázať príklad, prečo šetrenie vychádza horšie, ba je to priam nemožné si takto nehnuteľnosť kúpiť. Povedzme, že si chceš kúpiť nehnuteľnosť za 100 000 eur a mesačne si budeš odkladať 500 eur. Túto sumu si našetríš po necelých 17 rokoch. Čo znamená, že o 17 rokov táto istá nehnuteľnosť bude mať pravdepodobne cenu 269 000 eur. A ty máš našetrených len niečo vyše tretiny ceny. A druhá možnosť je zobrať si hypotéku teraz. Čo znamená, že teraz kúpiš tú nehnuteľnosť za 100 000 eur a dajme tomu celých 30 rokov budeš splácať len tých 100 000 eur. Samozrejme, aj hypotéka má svoje úskalia a to, že musíš mať našetrených minimálne 10, ideálne 20% ceny nehnuteľnosti. Avšak aj to sa dá riešiť napríklad spotrebákom, iným dofinancovaním alebo založením inej, napríklad rodičovskej nehnuteľnosti. A o nejaký čas si môžeš úver refinancovať do jedného, keďže hodnota nehnuteľnosti ti časom narastie. Pri kúpe nehnuteľnosti teda skôr platí, kto si zoberie hypotéku, má za 3. Pre viac takýchto videí mi hoď follow.